Prvou sondou, ktorá k Marsu priletela, bola sovietská sonda Mars 1. Planetu však iba obletela. Až americký Mariner 4 odvysielal v júli 1965 prvé zábery z týchto vzdialených končín. Nadšenie z pohľadov do exotického sveta sa miešalo so sklamaním z toho, aký nehostinný je. Mnoho ľudí stále verilo, že kamery nám ukážu svet s prekvitajúcim životom. Zábery na vypráhnutú, mrazivú púšť s dennou teplotou niekoľko desiatok stupňov pod nulou a tlakom 100-krát menším ako na Zemi nemohli byť romantickým predstavám vzdialenejšie. Výsledky tejto marťanskej misie však znamenali veľký úspech a nádejný začiatok rozsiahleho programu výskumu červenej planéty. Mohutnejšie Marinery 6 a 7 niesli k Marsu viac vedeckých prístrojov a pozorovacej techniky. Najprv sonda Mariner 6 odfotila celý disk Marsu z väčšej vzdialenosti a potom, po 157 dňoch letu 31. júla 1969, planétu snímkovala vzdialená 3200 km od povrchu v oblastiach nad rovníkom. Mariner 7 dorazil k Marsu o 5 dní neskôr. Okrem nových snímok, na ktorých vedci uvideli planiny podobné púšťam, ale aj členité pohoria a údolia, sondy odhalili veľmi riedku atmosféru, zloženú prevažne z oxidu uhličitého. Priniesli tiež prvý pohľad na prudké teplotné zmeny počas marťanského dňa.